Presne o mesiac sa v Šamoríne bude konať 53. vydanie slovenského top atletického meetingu PTS. Horúčka stúpa a tak organizátori prišli s prvými informáciami, ako to s prípravou podujatia vyzerá. Sme v plnom prúde príprav a naozaj to 29.6. vo večerných hodinách, potom ako deti dostanú vysvedčenia, aby naozaj mohli prísť rodiny s deťmi pozrieť na veľmi kvalitnú atletiku s najlepšími slovenskými atletmi a myslím si, že aj svetovou konkurenciou. Je tam 12 disciplín, ktorá bude taká nejaká elitná? Tak myslím, že každá z tých hlavných disciplín bude veľmi zaujímavá. Samozrejme, najvyšší ranking bude mať kladivo, keďže je to IAF Challenge, čo sme veľmi radi, ale ja sa teším na tie disciplíny, kde máme najväčšie hviezdy. Čiže Matej to odchodza na 3 km a Jan Volkov behu na 100 metrov. Tak myslím, že to budú také najväčšie ťaháky, ale budeme mať v každej tej disciplíne nejakú hviezdu. Vieme, že by sa mali zúčastniť všetci naši reprezentanti, ktorí by sa mali potom predstaviť aj na majstrovstvách Európy v Berlíne, teda či už olympijský víťaz Matej Todt, Jano Volko, Marcel Omnický, Martina Hrašnová, rovnako výškari Ber Bubeník, sestry Veldiakové, Tomáš Veselka, teda naozaj celá tá naša špička by tam mala nastúpiť. Na meeting sa teší aj šprinterský halový objav sezóny Šimon Bujna. Jeho snom je dostať sa na majstrovstvá Európy do Berlína. Budeme ladiť aj na PTS-ku, pretože budem sa chcieť určite ukázať v dobrom svetle na domácom podujati. Samozrejme na tú PTS-ku mám veľmi dobré spomienky, pretože minulý rok to bolo v podstate moje prvé veľké podujatie športové, kde bola aj veľká kulisa divácka, takže som si to veľmi užil. Pokus o návrat do širšej európskej špičky hlási dvojnásobná vicemajsterka Európy v hode kladivom Martina Hrašnová. Tá sa tiež na PTS-ku veľmi teší. Keďže máme v lete majstrovstvá Európy ako vrchol, prvorade bude hodiť limit. Veľmi rada by som ho splnila čím skôr, aby potom tá ostatná príprava prebiehala tak viacej pohodovo. Takže čaká ma prvý štart v Banskej Bystrici 2. júna na atletickej lige v domácich podmienkach, takže verím tomu, že keď sa nič závažné nestane, mohla by som ten limit hodiť, budem rada, ak sa to podarí. A potom zase pôjde do popredia tá príprava. Rada sa teda predstavím v Šamoríne, na PTS-ke. Snáď predpokladám, že v dobrých podmienkach ako vždy a s dobrou diváckou kulisou, takže budem rada, ak sa vyhacujem ešte k nejakému lepšiemu výkonu. A pretože tých divákov sa tam vždy zíde veľa a pre nás tá atmosféra je veľmi podstatná, hádza sa na hlavnom štadióne, takže tie atmosféry, takýchto sa nestretneme s nimi veľmi často na domácich súťažiach, takže som veľmi rada a oceňujem, že sa to tu u nás organizuje a som veľmi rada, že sa tam môžem teraz zúčastniť.